Som v amfiteátri v Trnave, mám so sebou Xbox a kopu ďalších super vecí. Povedal som si, prečo ich tu neposchovávať. Potom dáme ľuďom vedieť, nech ich hľadajú, takže poďme na to. Teraz už len stačí dať o tom vedieť ľuďom. Hádajte, kde som a poschovával som tu nejaké vecičky. Je ich tu asi 7. Tak pokiaľ by ste mali cestu okolo, tak to tu na vás čaká, ale rýchlo. Expo? Aha. Je to niekde? Fú. Čo ti tu je niekde? No, schované. Aha. Brate! No, vyhral som nový Xbox. Ak by som vám mal dať radu, tak 11 je moje obľúbené číslo. Alebo možno 1L. Čo hľadáš? Minulý ste prvé natočili takéto video, že tu by mal byť nejaké tie iPhone, PlayStation a takéto veci, tak hľadám. No a už všetko vybrali, ale ak pôjdeš teraz so mnou k autu, tak tam mám cukríky. Dobre. Nie, dobre, nemôžeš povedať dobre. Ja som cudzí človek. Ne, brate, dám ti niečo minecraftiacké. Tak ti niečo nájdeme, poď. Minecraftiak styl, to sa ti ľúbi? Môže byť? Či chce sa ešte pozrieť, čo máme? Môže byť? Tak toto. A počkaj tu s nami. Ešte ťa odvezieme mamke, dobre? Aspoň máš niečo, dobre? Spokojný? Perfektné. Trnava vybavená. Ideme do Žiliny. A pokiaľ sa pýtate, čo to vlastne robíme, tak cestujeme do Žiliny, pretože ako youtuber na dôchodku na staré kolená rád spomínam na časy minulé a nostalgicky sa obhliadam za minulosťou na časy, kedy bohovia boli ešte krutí a malicherní a fanúšikovia youtuberov skákali salta, keď nás videli. Tisíce ľudí chodili za nami do nákupných centier a práve Žilina je jedno z takých miest, kde ma všetci milovali. Asi 10 ľudí mi písalo z tejto kaviarne, nech sa tu zastavíme v Žiline. Tak sme sa tu zastavili a povedali sme im, že im niečo dáme, ale len tomu, čo spraví najlepší latte art. Na som zvedavý. Toto je ono? To je ten špeciálny latte art? Tak ja som tu 3 mesiace, to nemáš. Ja som tam dúfal, že tam iba jasnú svoju hlavu v životnej veľkosti. Jo, to je abstrakt. To je precítenie pocitov. Babi, kvietky na kapučíne ešte majú čo zlepšovať, ale donesol som vám aspoň kvietkové Lego. Nech si môžete postaviť a tu sa vám to podľa mňa môže aj vynímať. Ale ne, ty kokos. Ja som tak chodím po meste a teba stretnem. Čože? Čau. Brate, čau. Teším ma, ja som Maťo ináč. Ja som Peťo ináč. Ja ťa poznám. A už aj teba. Ja som aj videl, že vlastne 9 rokov stravujete. Áno. Všetko lepšie. Brate, že ty si sa došiel normálne jak na hotové. Vy mimochodom môžete využiť tieto narodeniny na to, aby ste sa zaopatrili novými obalmi. 70% zľava, 2 plus 2 obaly zadarmo. A pokiaľ by ste ma stretli, pokiaľ by ste vedeli o tom, že oslavujeme, tak by ste možno dostali Lego. Mixtape. Oslavujeme 9 rokov s Mobile Foxom, výborné zľavy, výborný zbor, 2 plus 2 zadarmo, sleduj Mobile Fox. A keďže do Žiliny prišlo fakt veľa ľudí, darčeky dostanú len tí, čo donesú najvtipnejšiu vec na výmenu. Adresa školy Škola života, storyzológia 1, dramaturgia spoluprác 1, okujera ďalšia členka, ďakujem krásne. No čo? Som počul, že idete na hotel, teda spať, neviem či spolu, alebo... No a tak máte tu také zábavky.
Potom ho fúzi ešte, aby vás nepoznali jak tak, keby to kamerky prichytili. Jedna vec je niečo doniesť, druhá vec je to predať takto, že si ma tu spojil s mojím kameramanom. Asi najviac zo všetkého ma pobavilo, jak som tu proste sedel a zrazu spoza stromu išiel typek s kolesom. Akože sorry, ale podľa mňa, že koleso bolo najsmiešnejšie z toho. V mojej hlave už išli scenáre, že není to z môjho auta, lebo to by bolo vtipné, ale bolo by to aj problém. Takže to máš od Mobile Foxu odo mňa. A zo všetkých týchto vecí sa mi páčila kreativita tejto žiackej knižky. Takže to je tvoje. Milujem Harry Pottera. Miluješ Harryho Pottera? No perfektné. Ja ďakujem za žiackú knižku. Koho bolo prasiatko? Tak ďakujem za prasiatko, tebe dávam reprak, môžeš si púšťať Krokodilo, Bombardino alebo dačo, čo počúvate deti. Čau! Port Belly už nevarili, tak sme skočili hneď vedľa do Olivie a fantastická pizza, fine steak, ale pizza tip-top doporučujeme v Žiline. Dobré ránko, loptoši, máme za sebou perfektnú noc v Žiline a teraz už sa obúvame, obliekame a smer Košice. Black forces on my foot and I stick fresh pizza, but little by little pre vašu generáciu je Bombardino, Krokodilo niečo ako pre nás bol Štefánik? Takto. A dáme ľuďom vedieť, kde ho zhruba hľadať. Čauky. Čauko. To sme tu behali. A čo tu beháte? Tu? Čo asi nie? No a možno hej, asi hej. Ej! Kamo, najrýchlejší si bol na svete. Ja, bo teraz sme z autobusu vystúpili. Kam bežíte? Už to našli. Hej! Kam idú? Ja sa cítim tak zle z tohto. Toto je moc veľké mesto na takéto kulišárny, ale ideme schovať niečo ďalšie. Dúfam, že to nikto nevidel. Tam sú Airpody, tu som za pol stopky, som zvedavý za koľko budú preč. Počkaj, už niekto beží. What's up? Čauky. Čauko. Čau. Stihol som to? Čo ti si stihol? Videl som storku pred chvíľkou. Akú storku? S Airpodmi. Kámo, to je 19 sekúnd dozadu. OK. Ja neviem. Musíš ich nájsť. Došli sme na toto malebné miesto, keďže v meste bolo ľudí habadej, tu nie je ani živej duše. Človek by povedal, že tu vidí nielen rieku, ale keď je dobrá viditeľnosť, možno aj zahliadne nejakú tú raketu. Toto tu bude na niekoho čakať, uvidíme, kto dojde. Áno. Prosím ťa, ty si mala dvere otvorené už za jazdy. Jeden z tých lepších darov. Ďakujeme. Úžasné Lego. Super miesto, tu máte, som ani nevedel, že sú takéto koše, ale keď tu sú... To je súčasť privítania v Košicoch. Ak niekto vy zvrtáte jednu z tých tetušiek, tak Apple Watchky mám pre neho. Ja idem hneď, kľudne. No tak utekaj na to. Tak, dostane Apple Watchky. Brat. Babci. Bracho, ty si normálne, že nenechal nič na náhodu. Nie, zobral som šancu, hneď, jak som ju mal. Že ja by som ti chcel teraz niečo dať a to je, že môj brand, moje tričko, od malá som ťa sledoval a chcel by som, že by si ho mal. Brate, tak to je pecka. Si ho. No idem sa na to kúknúť a budem kritický. Treba. Ktorý so mnou tancoval? To je. Sa páči. Joj. Dajte si, aj vy ostatní, nech sa Ďakujem páči. krásne. Brate, akože vôbec neviem klamať, je to banger.
Máme tu Xbox, máme tu košičanov a máme tu fest vysoký kôš a povedal som si, že kto ho trafí, tak ten si ho zoberie, nech to nie je také ľahké. Zatiaľ najbližšie, jednoznačne. Už to niekto trafte, nech mu môžem dať ten Xbox. Koľko máš rokov? 13 ročný. To dám kamarátovi. Tak to má byť. Možno niekto napíše do komentárov, že chudák týpek, zničený článok, hej, s tetuškami sa baví, detičky zachraňuje, ľuďom dáva veci, keď sa s nimi. Man of the people. We made a right person famous. Fajne. Beháme po Banskobystrickom nákupnom centre s názvom Európa. Mám tu ešte nejaké fajné vecičky a odmeníme ľudí, ktorí budú mať obal od Mobile Foxu. To je možné. Čo si hovoril, že je za nami niekto nalepený a že to sú policajti a to on bol? Máš obal od Mobile Foxu? No vidíš, brate. Díky moc. Radosť dostal. Je nový deň a keďže je vonku stále počasie pod psa, nanominovali sme sa do školy na Kukučínovej a tam už nás čakajú deti. Ideme za deťurencami. Kámo, ja som čakal, že dievčatá, detičky, vieš, tu budú a kámo, tu sú týpci, čo sú že 3-krát väčšie než ja. Vymením. Brate, tak ty si rovno v hre. A po chvíľke vyberania sme mali finálovú 15-ku, ktorá si zasúťažilo nový iPhone 16. A toto sú už oni. Do komentára mi môžete napísať, ktorý je váš favorit. To je môj otec, Jozef Čiko, to je Romeo, on je z Maďarska a zrejme všetkých. Zahráme si hru Simon Says. Spravte rap. Nebolo Simon hovorí, ty rovno vypadávaš, postavte sa. A Simon hovorí, postavte sa. Simon hovorí, vyskočte. Rap, vypadnutý. Simon hovorí, ruky na pás. To je vybavené. Simon hovorí, ruky na pás, všetkých zmiatlo. Tam potom prvého spolužiaka. Rado sa stalo. Drž sa. A keďže nám ešte nejaké darčeky zostali, prišlo mi správne oceniť aj ľudí, ktorí sú na Slovensku najviac nedocenení. A tak som sa spýtal študentov, kto je ich najobľúbenejšia učiteľka. Tu už skandujú jej meno. Big problém, kamoši. Ja som sadol do auta a už sme takmer pred Bratislavou. A viete, čo som našiel v aute? Ružový iPhone 16.
Myslel som si, že sme všetko rozdali. Nestalo sa tak, ale to je aspoň pre vás, čo ste dopozerali video až teraz. Stačí mať odber a napísať komentár a niekomu z vás poputuje iPhone 16 v takejto nádhernej ružovej farbe od Mobile Foxu. Od nich môžete rovno kupovať aj Creed, 9 dostanete 990 € a tieto veci. Poznáte to, ale suma sumárum, také zhrnutie toho celého. Bolo to veľmi fajn, akože už to nie sú staré časy, kedy tisíce pišťacích detí spieva moje meno, ale je to lepšie, už ste väčší, môžeme vypiť pivo, môžeme pokecať, celé je to také... Bavilo ma to a isto to musím ešte zopakovať, pretože sa pohybujem v Bratislave, ale ten stred a ten východ, to je cesta. Ešte tu stále veľa miest, ktoré by som rád videl, stále veľa ľudí, ktorých by som rád stretol a pokiaľ chcete stretnúť vy mňa, tak Pizza Crust, tam sa pohybujem a kedykoľvek sa poteším, akejkoľvek návšteve a dobre bude. Je to nostalgické, je to pekné a je radosť vidieť, že toľko ľudí na mňa vyrástlo a ja som vyrastol s vami, akože veľký banger a teším sa, že niekomu z vás poputuje toto, tak pekne nám to vyšlo, takže sa ani nehnevám. To už je všetko. Čau.